Naspäť, čaute. Musel som robiť strih, lebo som nemal nastavenú kameru. Takže ja už som si tu aj otvoril Call of Duty 2, takže nemusíme. Takže tie do hry. Nebojte sa mi diváci, ja som to ešte nič nedohral od posledného dielu. No, ten, kto pozeral prvý diel, určite vie, o čo tu ide. Je toto druhá svetová vojna a my sa musíme dostať štábom odraz vlny nepriateľských útokov. Zostávajú dve. Takže tie vlny boli aké, ale ja neviem, aké sú tu vlny, lebo sme není na mori. Ale je to jedno. Takže like, and the like. Asi tu by som mal ísť. Aha, kokos. German. Som tu. Je tu niekto? Kasíme tu určite. Zastávajú jedni. Bavilo. Tento špinok ma tu odstrelil. Ja ho zabijem. Pardon. Padla mi kamera. Dobre. Ja mám také problémy s tou kamerou. Ja tam. Ja som taký debil. Zbývajú dva. Už som mal tam len jednu. Zbýva jedna a jedna zabili. Tak. Podľa mňa ako sa mám kryť, veď som krytý. To je táto sníma vysiela. To je iná vec. Dobre, musím trochu hlasnejšie hovoriť. Tak som si naposledy pozrel ten vlog, že Honda Advance 3. Tak to akože... To je na prd, tak to vám poviem hneď. Akurát, že tu do mňa niekto strieľa a neviem kto. Stále dokola. Idem do nich granát.